Vitajte v Darkest Dungeon. Ja som Miro, pokračujeme ďalšou epizódou. Len pokračovať tým istým levelom. Je možné, že keď to opustím, tak ako vlastne stratím toto pokračovanie, hej. Že vraj stratím ako všetky XP a tak, alebo teda nejaký bonus, a neviem, proste XP a skúsenosti teda, ale že si nechám loot, ktorý som našiel, hej, takže... Ale tak ja by som to rád dokončil, aj keď nepáči sa mi to, že... Neviem, že kebyže to chcem opustiť, nejsem si istý, je možné, že keď dám normálne takto exit to main menu alebo exit to desktop, tak to nesejvne, hej, a hodí ma to naspäť do mesta, to je dosť možné, ja neviem ešte, nenašiel som to na... Našiel som to na Google ani tak, jasnú odpoveď na tú otázku, tak ja teraz neviem, no. Ja sa to pokúsim asi dokončiť, nejak. A teraz sme akože kde? Okay, máme zlato, máme torč, výborne. Okay, aspoň že nejaké zlato, budeme si môcť nakúpiť nejaké provízie. Šišmaria, vy ste čo? Zase prekvapko, ale chodte do ríti. Z čoho sú prekvapení? On to zase hovno nemôže. Ale môže, trepem blbosti. Máme zase tracking shot odzadu. Dáme si buff. Aspoň nemajú veľa živo, že to Weber Beast. Weber. Sieťovec. End of Light, Unholy. To je asi, to je, ne, potrebujem. Až to Blight, to je tí dorviti. Ne, ty ho rovno healni. Až toto nebude, nedopadne dobre, keď ho nehealnem. Som si istý... Blight. Sredno to. Stunning Blow. Zase ten stun. Budeme ho zneužívať. Jaké máš defenzívy, ty smrad? Nič moc. Tak je to najrozumnejšie asi, aby som... Ty hajzel smradlavý. Jaký máš dodge? On má riadny dodge. Dorí ti. Že to je tá jeho defenzíva proti takým veciam. Dodge. Dobre vedieť. Ty si na nič trošku. Vymen sa. Grape shot. Pistol shot, open vein. Nice. Viem, že aj mŕtvý. As victories mount, so too will resistance. Ako rastú výhry, takisto bude aj odolnosť, rezistencia. Rezistencia v zmysle, že proste rezistencia nepriateľov, hej. Ako odpor, no to je to správne slovo, možno odpor. Onyx, herby, výborne. Citrín, to sme už mali. Žltý, ako miznúca nádej. Poďme ďalej. Dostávame vecičky, super, super. Poďme ďalej. Ty by si mali ísť asi prvý. Nedá sa to ich ťahať alebo niečo? Neviem takto. Let's go, poďme. Sack contents. Obsah tohto vaku je tvoj. Zlato. Thank you very much. No výborne, tu máme ďalšiu túto sprostosť. Hej, hej, ja si použijem zase šovo. Nechcem to riskovať. Použijem šovo. Nebudem to riskovať, to len 200 zlatých. Riskovať to treba len, keď naozaj šovo nemáme asi. Treasure ahead? I'd wager. Myslím, že na blízku je poklad. 46. To nič moc, ale tak... Torč. Písali, že mám zobrať aspoň 4 torče, a však... No neviem, ale 4 mi nevyzerá, že 4 by stačili.
To je trochu směšné. Zase tu. Zbavovať stresu sa asi budeme až vonom, že? Doma. OK, teraz mám ísť ďalej, čo? Zase sem. OK, už to začínam trošku chápať aspoň. Toto bude nejaká pasca, už to vidím. Nejaké herlumy obsahuje, výborne, crest, OK. Super. Maličky, opatrne. Nezdržiavajme sa, Nájdeme, toto čo bolo, toto tu? Výslos, čo mu prepína? Čo on to spravil? Prečo sa moc... Čo? Ty hajzel. On to ukradol. Pred mojimi očami. Kleptomaniak. Ty smrad, on to ukradol. Jaj, ty dostaneš po hube. Ja som mal tohoto, som mal zbaviť nejakého... To čo je? Ty hajzel. No, neukradol veci. To čo akože, to je vtip? A kde sú tie veci, ako? Není to náhodou toto? Či to... Ne, to je asi... Ty... Puzerant. To bude čo do prdele. Dekoratívna urna. No a ja teraz nemám žiaden šovol, no to je výborné. Sentimentálne dary. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Nachádzanie veci je iba prvý test, teraz ich musíme zobrať ešte domov. Odniesť domov. OK. Aspoň, že dostávame niečo. Ježišmaria, nazdar. No neviem, toto nedopadne dobre. Počkaj, títo sú unholy asi, že? Unholy, to... Blight, čo máme? Blight, 10% len. Aha, výsmech. Battlefield Medicine, Nisurina, Stun. Plague Grenade. Až na to vzadu? Nula. No, dobre. Grapeshot. Neviem, či to je dobrý nápad. Pistol shot. Dobrý výber, aspoň išiel nahoj do hentoho. Divine Comfort Party Hill by sa hodil, ale... End of Light. No, End of Light. No. Haha, debuff. Dodge. Mi chuderi. Do prdele. Dobre, teraz som trošku zaspal. Čo robím? Čo chcem? Stun je dobrý ako vždy, ale toto je tiež dobré ako vždy. Budeme mať, dáme... Aký damage? Crit 5 až 10, títo majú koľko života? 8. Čiže 5 až 10, ne? 6 až 12, čo? 6 až 12. Môžem utočiť, ďakujem. Damage stun. No, stun je není zlý, nemáme chorobu žiadnu. Máme tam telo. Máme stun. OK. Ty môžeš zomrieť. Aký je, čo je najlepšie? Open vein. Dosiahnem open vein. Prečo ne? Taký damage. Počkaj, open vein nešlo dať, áno, je mu open vein náhodou? Teraz neviem. Hand of light. Hand of light nemôžem, dáme heal. No to som asi, no, neviem, či som to neposral. A konečne nevyužijeme Zelo's Accusation, do prdele. Dúfal, že využijeme. No, to je na hovno.
of Vargor Fate. Stunning Blow, na nič všetko, kamoš, ty si na nič. Presúvať sa, má význam sa presúvať. Divine Comfort. Asi ani ne. No fajn. Útoč na ňoho, on má najvyšší defense. OK. Open vein. Pistol shot. Dovidenia. A trifling victory. Zlato a mix. But a victory nonetheless. Trifling, to je jaká? Taká tesná, alebo čo? Alebo jaká moc, moc drsná výhra? Ale výhra aj tak. Čo? Vážne? Vážne? To je vtip? Toto čo je? Greenlight Molten Envy. Do prdele, nejakže nemám miesto na Onyx. Koľko ich je len jeden? Čo tu máme také, čo je zbytočné? Bandage, bandage je asi užitočnejšie ako Onyx. Vlastne to je 500, ale to je 500 zlatých. Do prdele. 500 je dosť. A máme 4. Jakže nemôžeš zobrať, čak zober. 4 je maximum? Čo ti drbe? Citrín. A že citrín môžem vyhodiť, to je slabšie. Citrín. Shift, click. Vyhodíme citrín, zoberieme Onyx. Čo už? Čo už, Onyx je lepší. Let's not linger. Dobre, ideme, ideme. These bees will fight harder in the dark. Áno, budú bojovať tvrdšie. V tme. Nevadí, použijeme ďalšiu onu, keď bude treba. Už sa blížime ku koncu? Už budeme asi pri bossovi do ryti, aby som sa mohol nejak healnúť, alebo nažrať, alebo niečo, ne? Však 8 z 22, toto je trochu... sa mi veru nepáči. Takže ako... Food... Food dáva hovno. Foodom nič nezískam. Bylo treba niečoho iného tuna. Just to purge evil. Tak nemôžete mi povedať, že čo to vlastne znamená do predale, však. Ach, toto nedopadne dobre. Jeden život. Toto je asi vyhodené jedlo. No nič, čo už. Poďme ďalej. Tu bude nejaká pasca. Select the destination. Fajn, fajn. Poďme nájsť veci na zabitie. Hunger. Až teraz som si dal. Boha, toto je úplne stupidné. Že okej. Fajn. 5%. Prečo 5%? No už nemám žiadne jedlo. Našťastie, že sme na konci hada. Už nebudeme potrebovať. Hej, hej. Ty vystresovaná čupka. Môže ty zase niečo ukradneš? No, už by nemal. By ukazovalo asi. Hrdzavá Iron Maiden. Železná pani. Stojí pri stene. Uzavretá. Čo to bolo? Faul, že v nájdenie. Čo našiel? Nejakú zbraň či čo? A teraz mám miesto na ďalší item. Výborne. Hej, dobre, počkaj. Ancient traps lie in wait. Unsprung and thirsting for blood. Starodávne pasce čakajú v tme či kde. To ďalšie neviem. OK, torč. Fajn, fajn. Torč. Poďme na torč. Ľahčíme si to. Ja som lama. Sa bojím. Ježiš, Marian, na nás dar. To nedopadne dobre, dámy a páni, už to vidím. Bleed. OK, bleed. Prečo bojujete spolu, Heisley, prečo bojujete spolu? Plague Grenade.
Okej. Stan. Sa hodilo, ale tak dáme blight. V podstate by som mal začať stanom asi, lebo tak je trochu veľa. Jebať na stan. No, nula, výborne. Stalo za to. Ježiš, ďakujem Bohu, že len jeden damage. Čo si išiel vpred? Čo to vyťahlo? Takže funguje, že ho to vyťahne? Asi čo? Preto dáva taký nízky damage najskôr, ne? Kriste, pane. Resist. No hej, tvoje rany sa rastú, to je pravda. Tvoje rany rastú. Ach, bože, dobrý. No dobre, čo to robíme? Aby som ho mal healnúť. Aby som mal aj ju healnúť do riti. Toto veľmi rýchlo, toto veľmi rýchlo upadá. To není dobré. To je veľmi zlé skôr. Za to čupka open vein. To sa musíme zbaviť. Ale prečo? Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice. No, ja už som v podstate prehral. Ten dlho nevydržal teda. Zealous accusation. Ah jo. Tento typek je v podstate v riti. To je úžasné. Môžem použiť svetú vodu? No, čo to spôsobilo? Rezisty. No, neviem. Nič moc, no. To moc nebude užitočné, mám taký pocit blbý. Dobre, ty môžeš zase open vein dať tomuto? Daj mu open vein, jebať do ňa. Nech skape. OK, stan máme na jednom typkovi, tohoto by sme mali zabiť. Cure nepotrebujeme. Blight, si by dáme ďalší blight. Či play grenade. Blinding gas. Na koho to pôsobí? To je... Size alone does not dissuade the sharpened blade. Okay. Toto má koľko života? 8. Okay, ne, toto bude heal asi. Keď popravde by som sa mal posunúť dopredu a vysrať sa na heal. Oni utočia na diaľku, títo aj tak, ne? Takže to není moc dobré standard. Dáme heal. Prečo dostane buff? Lebo dostala stan, tak teraz má resist proti stanu. Resist proti stanu, 45%. Damage unholy, táto není unholy. To dáva aký damage? Smiešný damage. Toto, koľko má života? Ešte 7. Výborne. Takú nahovno, že nemôžem utočiť na predných s týmto typkom. To field medicine. Tento stále nič moc. Dáme, koľko máš života, typ buzerant? To ukazuje do riti. Tuto, 7. Party heal. 2-2-2, výborne.
A ja by som ich mal skôr zabíjať asi, lebo oni mi... 2-2-2 sa teraz z toho teším, ale oni to zožerú. No tak proti tomuto bleed asi moc nemá význam dávať. No, to nevyzerá dobre. Damage minus 15, no ten damage není zlý. Resist, v pohode. No, teraz ja chcem ísť zase, ježiš, ďaká bohu, že... AP 1, tento už nemá blight, ja už by skápal do frasa. Dodge 13. Hero damage, zaž 12. Zealous accusation, a tento aj tak nemôže moc. Dobre, slavíme sa tohoto. A henten. A do prdele. A ešte žiješ. Fearful. Vystrašený. Afflicted. Teraz pri poslednom doriti. Ten heroes can take the stress. Keď hrdinovia nezvládajú stres, keď už nezvládnu ďalší stres. Afflicted sú nejaký dotknutý proste, no. Toto sa manifestuje v rôznorodých správaniach a zmenách statov. Aflikcie zostanú, pokiaľ ich nepošlete na vyliečenie v meste. Pokiaľ nemôžete zredukovať ich stres na nulu počas questu. To neviem predstaviť, ako by som spravil. No ale už ma aj tak na konci, pokiaľ viem, aj keď ešte ten boss by tu niekde mal byť, či nemá to byť niekde boss? Či to je len taký skirmish teda? A to nemôže tu točiť na nikoho aj tak. Mohol som ju posunúť popravde, ale tak skračej zabijem tohoto hajzla tu na. Toto dáva damage, nedáva. Toto dáva damage. Á, v podstate je to jedno. Malý smrad. Už zomri. Aj toho nemôžem trafiť. Á, piči. Jak nula. Toto je zlý sen. Wow, ja nemám žiaden spôsob. Tie sprosté tela, ja by som ich mal... Tie tela majú nejaký dopad na toto doriti, ja neviem, ako proste. Že sa k nemu nemôžem asi dostať, alebo nemôže ísť dopredu asi, alebo čo, ja neviem, jak to funguje. Stun nejde. Zealous accusation, smite. Prečo som to nespravil skôr, ja neviem. Ty pána. Nie. Ale už to hrám dlho, už to vypnem. Toto už bude video na teraz. Už bude končiť pomaly. A ešte sa zbavím tohoto hajzla. Neviem, prečo som to nespravil skôr, hen tak. A budiš. Ďalší citrín. Quest ukončený! Woo! A žiaden boss, škoda. Continue adventuring? Nee. Čo to znamená, keď tam continue adventuring? Takže čo? Však je koniec quest, nie? Či bude tu nejaký item alebo niečo niekde? Má tu ešte niečo byť? Nemá tu byť nič, ne? Čiže dal 100%. Dále, return to Hamlet, povedať na to. Čo to znamená, keby som tam dostal? More bones return to rest. Aha, to rovno predalo všetko. Okej, máme nejaké herlúmy. Výborne, quest rewards. Máme zlato, môžeme nakúpiť, aj keď ďalší quest asi bude o mnoho ťažší. Mám taký pocit, ešte budem asi musieť za niečo platiť. Ne, teraz v meste určite. Boh vie za čo. Toto bolo, toto je teraz čo? On dostal ako nové. Ježišmaria. Krvilačný, fascinovaný zraneniami, ranami a torturou, mučením, nymfománia.
20% stresu hilnutého v broteli. Spotted fever, minus 50 blight resist, čo? To prdele. Nejaká teplota, či čo, horúčka. Podková horúčka, neviem čo to je. Plutománia. Mánia pre peniaze. Ty vole. A to má tu afliktiu sprostu. Resolva 2, 2, 4, 2. Stres 93. 100 z 200. Bojazlivý. Fearful. No dobre. To bolo akcie do prdele. My obsession caused this great foulness. And it is shameful that I must rely upon you to set it right. Moja obsesia spôsobila túto hrôzu, či čo? A že sa, neviem, čo povedal, že zahambený, neviem, či povedal shameful, že to musíš teraz riešiť ty, teda ja. Permanentné negatívne kvírky, charakterové črty. Časom niektoré nejaké negatívne črty sa uzamknú a zostanú permanentné, stanú sa permanentné. Permanentné negatívne črty stoja o mnoho viac na vymazanie v sanitáriu. Čižmaria. To dopadne. To boli permanentné teda hento, či kokosti čo? Taverna sa odomkla. Abby je odomknutá. Výborne. Máme nejaké, máme takže týždeň 2. Week 1, tu máme week 1. OK. Glipin je apprentice Vestal, OK, ty porastli. Level 1. No fajn. Dobre, dámy a páni. Tak toto bude na teraz všetko a na budúce poriešime ostatné veci, pokúkame, čo je nové a tak ďalej. Tak sa majte super.